Však i povedz mi dačo o digitálnom zameriavači. Takže, prvá otázka, ktorá sa spýtam, že na koľko častí sa delia Tatry? Pýtaj sa ma tu teraz. Na koľko častí sa delia Tatry? Tak no, odpoviem ti priamo. Vysoké Tatry sa delia na 3 časti. Vysoké, nízke a moje. Vysoké, nízke to není moja priorita. Poľské Tatry, vieš, a keď nás nabili dáni 6-0, ja nemám problém, ja som vyžral, vieš. Ale také... Mám digitálny zameriavač a vysoké Tatry sa delia na 3 časti. Nie, to už sme počuli. A digitálny zameriavač máš na čo, Na Šegi? poľské Tatry som kúpil digitálny zameriavač. Kúpiš... A nízke sa ako delia? Zabudol som ešte toto delenie jedno. Ale no nemyslíš vážne. Nízke Tatry sa delia na nižšie, ešte nižšie a moje. A na čo slúži digitálny zameriavač? Analyzuj to. Digitálny zameriavač sa delí na také časti, že... Ja ti poviem takto. No povedz. Digitálny zameriavač sa delí na 3 časti. Technická časť, teoretická časť a moja. Veď za to. Technická časť je pre salačníckych psov. Technická časť pre ovčiarskych psov. A moja časť sa delí na ešte ďalšie 3 časti. Takzvané časti snežné, kamenné a rašelinotvorné. Ešte zajebneš. Tak tie rašelinotvorný zložka, ako hovorí Slota, sa delí na ešte ďalšie 3 časti. Kamenné, pieskové a štrkotvorné. A tie štrkotvorné časti sa delia na 3 časti. No ale prekvapivo. Počkaj. Tie sa delia na menej kamenné a viac kamenné časti. Prosím ťa, bez randy, prosím. Tie stredne kamenné časti sa delia na také, čo obývajú hady, a také, čo obývajú plazy, a také, čo obývam ja. A tie, čo obývam ja, to... Atakárska púšť je proti tomu, vieš čo? Čo? Je proti tomu... Vieš, čo je v Afrike? Afrika sa delí na 3 časti. Prekvapivo. Viem, že jedna je tvoja. Afrika sa delí na 3 časti. Africká časť, druhá africká časť a moja. No. Tá moja časť, vravím ti, Egypt už hrá nejaké tie doby dobrú ligu futbalovú. A tá liga sa delí na 3 časti. A egyptská liga sa delí na 3 časti. Na? Jedna časť, ktorú obývajú ľudia, čo obývajú pyramídy. Druhá časť, čo obývajú údolie kráľov. A tretia časť sa delí na údolie moje. A v tvojom údolí sú aké pyramídy? A moje údolie sa delí na 3 časti. Moje údolie sa delí na údolie kráľov, ktorí zomreli po pyramíde. Druhé obdobie, tak ti poviem teraz, ako je. Vieš, nepoviem ti klamstvo, poviem ti pravdu. Končí ti video. Druhé obdobie sa delí na tzv. Údolie kráľov.